Kde bolo, tam bolo, v jednom z najprestížnejších miest na Slovensku, žil mladý muž menom Matej. Ako jediný syn tradičnej a mocnej rodiny Čiernohorských vyrastal obklopený luxusom, ale aj dusivými očakávaniami. Jeho rodina kontrolovala mnohé podniky a udržiavala spojenectvá s inými vplyvnými rodinami prostredníctvom dohodnutých sobášov, stáročnej tradície, ktorá zaručovala udržanie moci a bohatstva. Matej mal 23 rokov, keď jeho otec, pán Robert Čiernohorský, počas formálnej večere oznámil, že nadišiel čas. Dohoda s rodinou Molnárovou bola uzavretá a Katarína, ich najstaršia dcéra, sa mala stať jeho ženou. Mladíkovi sa zrútil svet. Katarína bola krásna, vzdelaná, z dobrej rodiny, všetko, čo si jeho rodičia želali. Ale Matej ju nemiloval. A pri tých pár príležitostiach, keď sa rozprávali o samote, zistil, že cít je vzájomný. So slzami sa mu priznala, že miluje iného muža. Záhradníka na pozemku ich rodiny, skromného, ale ušľachtilého chlapca. Svadba bola pripravená s pompou, akú mesto ešte nevidelo. Najluxusnejšia sála bola rezervovaná, vyzdobená dovezenými orchideami a kryštálovými lustrami. Pozvaných bolo 500 hostí, podnikatelia, politici, celebrity. Katarínine šaty stáli Mailand, navrhnuté francúzskym dizajnérom. Ale za všetkým tým luxusom sa skrývali dve zlomené srdcia. Nadišiel veľký deň. Svadobný pochod sa ozýval majestátnou sálou. Katarína kráčala uličkou, akoby na pleciach niesla ťarchu celého sveta. Matej na ňu čakal pri oltári s tvárou ako maskou rezignácie. Kňaz začal obrad a jeho slová akoby zneli v spomalenom filme. Keď prišiel rozhodujúci okamih, kňaz sa spýtal: Matej Čiernohorský, beriete si tu prítomnú Katarínu Molnárovú za svoju právoplatnú manželku? Ticho bolo ohlušujúce. Matej sa pozrel na Katarínu, videl zúfalstvo v jej očiach, potom sa pozrel na svojich rodičov v prvom rade, ktorí dychtivo čakali. Niečo sa v ňom zlomilo. Alebo sa možno konečne oslobodilo. Nie. Jeho hlas sa ozval sálou ako hrom. Výkriky, šepot, niekoľko starších dám omdlelo. Pán Robert očervenel od hnevu. Katarína, využijúc Matejov odvážny okamih, našla aj vlastnú odvahu. Ani ja si ho neberiem. Milujem iného muža. Milujem Dávida, záhradníka a chcem žiť s ním. Nastal chaos. Katarínina matka kričala, že je to hanba, že muž takého pôvodu jej nikdy nemôže ponúknuť dôstojnú budúcnosť. Ale Katarína so slzami úľavy a odhodlania si strhla závoj, hodila kyticu a vybehla zo sály, kde ju Dávid čakal vo svojom starom aute. Odišli spolu, zanechajúc za sebou život plný pretvárky. Matej stále pri oltári čelil hnevu svojho otca. Zneúctil si našu rodinu. Nie, otec. Uctil som si sám seba. Chcem študovať, vybudovať si vlastnú cestu, byť niekým vďaka vlastným zásluhám, nie priezvisku. Tak odíď. Si vydedený. Už nie si môj syn. Matej si vyzliekol sako zo smokingu, podal ho otcovi a odišiel s hlavou vstýčenou. Jeho teta Jolana, čierna ovca rodiny, pretože sa vydala z lásky, bola jediná, ktorá ho nasledovala a ponúkla mu útočisko vo svojom skromnom dome. O 15 rokov neskôr čas plynul ako dravá rieka a menil všetko, čo mu stálo v ceste. Matej, teraz 38-ročný, bol na nepoznanie. Nie fyzicky, stále bol vo forme a čas len zvýraznil jeho mužné črty, ale aurou úspechu, ktorá z neho vyžarovala. S vyznamenaním vyštudoval manažment na prestížnej univerzite a od nuly vybudoval impérium. Jeho technologická firma spôsobila revolúciu na trhu a jeho meno bolo synonymom inovácie a integrity v podnikaní. Ironicky, rodina Čiernohorských pred rokmi skrachovala, stala sa obeťou zlého riadenia a škandálov. Matej bez zášti diskrétne pomáhal svojmu starnúcemu otcovi, čím dokázal, že skutočná sila spočíva v odpustení. Na benefičnej akcii sa Matej zoznámil s Líviou. Vstúpila do sály, ako by ju sledovali všetky svetlá. V priliehavých červených šatách s dokonalým make-upom. Každý jej pohyb bol vykalkulovaný tak, aby prilákal pohľady. Ako víťazka mnohých súťaží krásy mala Lívia ten typ prítomnosti, ktorý prinútil mužov otáčať hlavy a ženy si medzi sebou šepkať. Ten tam je Matej Čiernohorský, zašepkala jej matka Erika do ucha. Slobodný miliardár a presne to, čo potrebujeme. Matka a dcéra boli ako dve vypočítavé hady. Pochádzali z upadajúcej rodiny, ktorá si udržiavala fasádu a v každom bohatom mužovi videli príležitosť na vzostup.
Lívia zdokonalila umenie zvádzania. Presne vedela, kedy sa smiať, ako sa jemne dotknúť mužovho ramena, aký smutný príbeh vyrozprávať, aby prebudila jeho ochranný inštinkt. Priblíženie bolo chirurgicky presné. Lívia náhodou narazila do Mateja a vyliala mu šampanské na smoking. Medzi prepracovanými ospravedlneniami a jemnými dotykmi pri pokuse vyčistiť škvrnu nastražila návnadu. Matej, osamelý po rokoch sústredenia sa len na prácu, sa chytil. Ich vzťah bol divadlom pre kamery. Lívia sa postarala o to, aby sa objavila na všetkých spoločenských udalostiach po boku Mateja, zverejňovala fotky na sociálnych sieťach a živila klebety v spoločenských rubrikách. Pre ňu to nebola láska, bola to investícia. Ale bol tu niekto, kto všetko sledoval z tieňa. Marina, Lívína sesternica, bola jej presným opakom. Kde bola Lívia extravagantná, Marina bola diskrétna. Kde bola Lívia krutá, Marina bola láskavá. Ako sirota od 5 rokov bola prijatá svojou tetou Erikou, ale prijatá bol eufemizmus pre zotročená. Od detstva Marínu budili o 5 ráno, aby upratala dom. Zatiaľ, čo Lívia mala hodiny etikety a klavíra, Marina drhla podlahy. Zatiaľ, čo Lívia predvádzala na súťažiach drahé šaty, Marina tie isté šaty do noci šila. Každé Lívíno víťazstvo sprevádzali ponižovania. Vidíš, Marina, toto sa stane, keď sa narodíš krásna. Mala by si byť vďačná, že ťa tu nechávame bývať. Škaredá. Ale Marina mala niečo, čo Lívia nikdy mať nebude. Čistú a odolnú dušu. V zriedkavých voľných chvíľach študovala ošetrovateľstvo prostredníctvom bezplatných online kurzov a snívala o dni, keď bude môcť pomáhať ľuďom a mať vlastný život. Pod zvratu. Všetko sa zmenilo, keď teta Jolana, ktorá pred rokmi prijala Mateja, utrpela záhadnú nehodu. Našli ju ležať v bezvedomí na úpätí schodov v jej dome. Lekári si nevedeli vysvetliť, prečo sa jej plne nevracia vedomie a prečo zostáva v stave neustálej zmetenosti. Matej bol zúfalý. Jolana bola viac než teta. Bola to matka, ktorá si ho vybrala, keď ho jeho biologickí rodičia odmietli. Spomenul Lívii, že potrebuje dôveryhodnú opatrovateľku. Ale drahý, povedala Lívia s vypočítavým úsmevom, moja sesternica Marina má skúsenosti v ošetrovateľstve. Prečo ju nezamestnáš? Erika sa takmer zadusila vínom. Marina? Tá služka? Mami, zamyslí sa, zašepkala Lívia. Keď bude pracovať v Matejovej vile, stále bude našou služkou, ale teraz za jej služby nebudeme platiť nič. A navyše ju budeme môcť mať pod dohľadom. Na druhý deň Marínu zavolali. V jediných slušných šatách, jednoduchom tmavomodrom modeli, prišla do impozantnej Matejovej vily. Ruky sa jej triasli, nie od strachu, ale od nádeje. Konečne dôstojná práca, ďaleko od každodenných ponižovaní. Keď Matej otvoril dvere, čas akoby sa zastavil. Na Maríninom vzhľade nebolo nič mimoriadne. Hnedé vlasy zopnuté do jednoduchého drdolu, tvár bez make-upu, pokorné držanie tela. Ale v jej očiach bolo niečo, nejaké svetlo, pokoj, ktorý u Lívie nikdy nevidel. Dobrý deň, pán Čiernohorský. Som Marina, prišla som na pohovor na pozíciu opatrovateľky. Jej hlas bol jemný ako med, každé slovo vyslovené s úprimnou láskavosťou, ktorá sa dotkla niečoho spiaceho v Matejovom srdci. Prosím, vstúpte. A volajte ma len Matej. Počas pohovoru bol Matej ohromený. Marina preukázala odborné znalosti, ale čo bolo dôležitejšie, úprimný súcit, keď hovorila o starostlivosti o starších ľudí. Keď spomenul Líviu, videl, ako sa jej tvárou myhol tieň. Ste si blízke? Sme sesternice. Vychovali ma v ich dome, keď mi zomreli rodičia. V tých slovách bol nevypovedaný príbeh, ale Matej na ňu netlačil. Okamžite ju zamestnal. Pravda, v tieňoch Marína začala pracovať a zmena bola okamžitá. Mala prirodzený dar pre starostlivosť. Rozprávala sa s Jolanou, aj keď sa zdalo, že nerozumie. Spievala staré piesne, ktoré ju upokojovali a pripravovala špeciálne bylinkové čaje, ktoré sa naučila počas štúdia. Ale niečo ju znepokojovalo. Jolana sa vo svojich svetlých chvíľach zdala byť vystrašená. Prekvapivo silno chytila Marínu za ruku a mumlala: Sotili, oni, pozor. Marina si začala skladať mozaiku. Jolanin pád sa zhodoval s návštevou Lívie v dome. Bezpečnostné kamery v ten deň záhadne prestali fungovať. A bolo tu ešte niečo. Vždy, keď Lívia navštívila Mateja a išla pozrieť Jolanu, staršej pani sa v nasledujúcich dňoch pohoršilo. Odhodlaná chrániť Jolanu, Marina požiadala o povolenie spať v susednej izbe.
Matej, dojatý jej oddanosťou, okamžite súhlasil. Lívii sa to nebude páčiť, poznamenal, takmer pre seba. Zdravie pani Jolany musí byť na prvom mieste, odpovedala Marína s jemnou, ale pevnou istotou. A Lívii sa to naozaj nepáčilo. Tá zlatokopka sa ti chce dostať pod kožu. Kričala, keď sa to dozvedela. Spať v tvojom dome? Aká drzosť! Ale Matej po prvýkrát neustúpil Líviiným dramatickým protestom. Noc odhalenia. Všetko vyšlo najavo jednej štvrtkovej noci. Marina, ktorá si zvykla niekoľkokrát za noc kontrolovať Jolanu, začula na chodbe šepot. Spoznala hlasy Lívie a Eriky. Nakúkla cez škáru vo dverách a uvidela scénu, z ktorej jej stuhla krv v žilách. Lívia držala striekačku a chystala sa ju vpichnúť do Jolaninej infúzie. Rýchlo, kým sa niekto nezobudí, šepkala Erika. Ešte jedna dávka a už si nikdy úplne nespomenie. A keď zomrie, Matej bude zraniteľný. Rýchlo sa vezmeme a celý majetok bude náš, odpovedala Lívia s krutým úsmevom. Marína neváhala. S krikom otvorila dvere. Prestavte! Výkrik zobudil celý dom. Ako prvá sa objavila chyžná Mária, za ňou Matej, ktorý pribiehal v pyžame. Čo sa tu deje? Lívia, rýchla ako had, skryla striekačku a začala plakať. Matej, tvoja opatrovateľka ma obviňuje z hrozných vecí. Prišla som sa len pozrieť, či je teta Jolana v poriadku? Klemstvo, skríkla Marína, trasúca od rozhorčenia. Videla som ťa so striekačkou. Aj Mária to videla. Mária statočne potvrdila. Je to pravda, pán Matej. Videla som slečnú Líviu s niečím v ruke. Erika, snažiac sa zachrániť situáciu, ukázala flaštičku s vitamínmi. Vy ste sa zbláznili. To bol len doplnok, ktorý predpísal lekár. Matej vzal flaštičku a skontroloval ju. Boli to naozaj vitamíny? Ťažko si povzdychol. Marína, chápem tvoju starosť, ale nemôžeš obviňovať bez dôkazov. Marína cítila, ako sa jej podlamujú kolená. Lívia opäť zmanipulovala situáciu. Ale potom sa stalo niečo nečakané. Jolana, o ktorej si všetci mysleli, že spí, otvorila oči. A poprvýkrát za niekoľko mesiacov bol jej pohľad úplne jasný. Matej, jej hlas bol slabý, ale zreteľný. Musím ti niečo povedať? Všetci sa priblížili. Jolana sa s námahou posadila na posteli. Jej oči sa upreli na Líviu s desivou intenzitou. Bola si to ty. Ty si ma sotila zo schodov. Teraz si na všetko spomínam. Ty a tvoja matka. Chceli ste ma zabiť, pretože som zistila o tom podvode s falošným sobášom s Katarínou pred rokmi? Vy ste sfalšovali ten list? Nastalo hrobové ticho. Matej zbledol. Čože? Aký list? Ten list, ktorý prinútil Katarínu myslieť si, že ňou opovrhuješ, syn môj. Ten list, ktorý zničil tú svadbu. Napísali ho a odovzdali Kataríne v deň obradu. Preto aj ona povedala nie. Myslela si, že ju nenávidíš. Odhalenie bolo ako bomba. Lívia sa pokúsila utiecť, ale Mária zablokovala dvere. Erika začala kričať, že je to všetko klamstvo, že Jolana blúzni. Dosť! Skríkol Matej s autoritou, ktorá všetkých umlčala. Zavolajte políciu! Hneď! Finálne odhalenie, kým čakali na políciu, na povrch vyplávali ďalšie pravdy. Jolana, teraz úplne pri zmysloch, ako by adrenalín okamihu prelomil posledné bariéry v jej mysli, všetko odhalila. Lívia a Erika boli v meste známe svojimi podvodmi. Už zrujnovali 3 rodiny, vždy sa zameriavali na bohatých a osamelých mužov. Zistili o Matejovom neúspešnom sobáši a naplánovali celé náhodné stretnutie na benefičnej akcii. Všetko som to zistila pri vlastnom pátraní, vysvetlila Jolana. V ten deň som ich konfrontovala. Lívia ma sotila a potom chodili každý týždeň. Tvárili sa, že ma navštevujú, ale píchali mi niečo, čo ma udržiavalo v zmetenosti. Lívia, vidiac, že je stratená, vytiahla svoju poslednú kartu. Klesla na kolená k Matejovým nohám, falošné slzy jej stekali po tvári a ničili jej dokonalý make-up. Matej, láska moja, nemôžeš tomu veriť. Milujem ťa. Vždy som ťa milovala. Za tým všetkým je Marína. Vždy mi závidela. Vždy chcela to, čo som mala ja. Matej sa na ňu pozrel s odporom. Aj teraz klameš. Otočil sa k Maríne, ktorá ticho stála v kúte s úprimnými slzami v očiach. Marína, odpusť mi. Odpusť mi, že som to nevidel skôr, že som o tebe pochyboval. Marína len pokrútila hlavou. Niet čo odpúšťať. Pán Matej, nemohli ste to vedieť.
Prestaň ma volať pán, povedal jemne a priblížil sa k nej. Zachránila si život mojej tetke. Si jediná úprimná osoba v tejto miestnosti okrem nej. Prišla polícia. Vyšetrovanie odhalilo ešte viac špiny. Falošné bankové účty, ďalšie podvody, dokonca aj nevyriešený prípad otravy spred rokov. Lívia a Erika boli zatknuté a čelili 10 ročiam väzenia. Láska, ktorá rozkvitla na troskách. Keď bol v dome konečne pokoj, nastali hlboké zmeny. Jolana sa úplne zoťavila, jej myseľ bola ostrá ako vždy. Marina sa o ňu naďalej starala, ale teraz ako rešpektovaná zdravotná sestra, nie ako slúžka. Matej si začal Marínu skutočne všímať. Nielen jej prirodzenú a nenápadnú krásu, ale aj jej silu, dôstojnosť, jej schopnosť milovať aj po toľkom utrpení. Pozoroval ju, ako sa rozpráva s Jolanou, smeje sa na jej príbehoch, pripravuje jej špeciálne čaje s takou láskou. Nikdy nehovoríš o svojich snoch, poznamenal jedného dňa, keď pili kávu v záhrade. Snoch? Marina sa smutne usmiela. Ľudia ako ja sa učia nesnívať príliš vysoko, pán Matej. Ľudia ako ty? Siroty, slúžky, neviditeľní. Matej ju chytil za ruku, čo ju prekvapilo. Pre mňa si nikdy nebola neviditeľná. Od chvíle, ako si vstúpila do tohto domu, si ho rozžiarila. Lívia bola ako ohňostroj. Hlučná, nápadná, ale pominuteľná. Ty si ako ranné slnko, stála, hrejivá, nevyhnutná. Marina sa začervenala a snažila sa stiahnuť ruku, ale on ju pevne držal. Zamiloval som sa do teba, Marina. Neviem presne kedy. Možno keď som ťa videl spievať mojej tetke, možno keď si ju tak statočne bránila, alebo to možno bolo hneď v ten prvý deň, keď si vošla a priniesla pokoj do môjho rozbúraného srdca. Matej, nie, ja som len si všetko. Si najúžasnejšia žena, akú som kedy stretol. Vziať si ťa za ženu by bola najväčšia podsta v mojom živote. Svadba snov návrh bol jednoduchý, úprimný, dokonalý. Neboli žiadne ohňostroje ani grandiózne gestá, len dve duše, ktoré sa navzájom spoznali ako domov. Zásnuby boli oznámené a spôsobili rozruch vo vyššej spoločnosti. Ako sa mohol Matej Čiernohorský, najžiadanejší starý mládenec, oženiť s bývalou slúžkou? Ale tí, ktorí pár skutočne poznali, videli pravdu. Čistú lásku postavenú na vzájomnom rešpekte a obdive. Marina trvala na jednoduchej svadbe, ale Matej jej chcel dať to, čo nikdy nemala. Deň ako pre princeznú. Našli kompromis. Elegantný, ale intímny obrad len s ľuďmi, na ktorých skutočne záležalo. V deň svadby Marina žiarila v jednoduchých čipkovaných šatách, s vlasmi voľne v jemných vlnách a s prirodzeným make-upom, ktorý zvýrazňoval jej skutočnú krásu. Keď kráčala k oltáru, Matej musel zadržiavať slzy. Si nádherná? Zašepkal, keď prišla k nemu. Ty plačeš? Odpovedala a jemne sa dotkla jeho tváre. Sú to slzy šťastia, vďačnosti. Za to, že si povedala áno. Kňaz, ten istý, ktorý viedol katastrofálnu svadbu pred rokmi, sa usmial. Zdá sa, že tento raz tu máme správny pár. Sľuby si napísali sami. Matej sľúbil, sľubujem, že ťa budem milovať nielen v slnečných dňoch, ale najmä v búrkach. Sľubujem, že v tebe vždy uvidím kráľovnú, aj keď sa budeš cítiť len ako obyčajné dievča. Sľubujem, že náš dom bude tvojim hradom a naša láska tvojim kráľovstvom. Marina so zlomeným hlasom. Sľubujem, že budem tvojim pokojom, keď svet bude chaos. Sľubujem, že ťa budem milovať s rovnakou intenzitou od prvého do posledného dňa. Sľubujem, že moja láska bude vždy tvojim domovom. Keď bol bosk povolený, sála vybuchla potleskom. Jolana, úplne zotavená, plakala od radosti. Dokonca aj niektorí bývalí zamestnanci domu, ktorí boli pozvaní, boli dojatí, vždy vedeli, že Marina je výnimočná. Epilóg šťastia uplynulo 5 rokov. Vila Čiernohorských, kedysi chladná a tichá, teraz znela detským smiechom. Marina porodila dvojičky, Sofiu a Samuela, ktorí mali otcové oči a matkino láskavé srdce. Marina premenila časť Matejovho majetku na nadáciu pre siroty, aby žiadne dieťa neprešlo tým, čím si prešla ona. Osobne dohliadala na domovy, aby sa uistila, že láska a dôstojnosť sú základom všetkého. Matej, inšpirovaný svojou ženou, preformuloval svoje firmy tak, aby boli ľudskejšie. Zisk bol stále dôležitý, ale ľudia boli na prvom mieste. Jeho zamestnanci ho zbožňovali, tlač ho rešpektovala, ale nič z toho nebolo také dôležité ako Marinin úsmev, keď prišiel domov.
Jednej noci, keď ukladali deti spať, Matej objal Marínu zozadu a pozoroval svoje deti. Nad čím premýšľaš? Spýtala sa. Aký je život ironický? Unikol som nútenému sobášu, aby som našiel pravú lásku. Strátil som pokrvnú rodinu, aby som získal rodinu srdca. A ja? Otočila sa Marína v jeho náručí. Roky so mnou zaobchádzali ako s otrokyňou, len aby som sa stala kráľovnou. Nie tak, ako chcela Lívia, s korunou a žezlom, ale kráľovnou jediného kráľovstva, na ktorom záleží. Tvojho srdca. Nášho srdca, opravil ju. Našej rodiny, nášho navždy. Z chodby ich s úsmevom pozorovala Jolana. Stará pani prežila dosť na to, aby vedela, že šťastné konce sú zriedkavé. Ale tam, v tom dome, ktorý už videl toľko bolesti, láska zvíťazila. Správy o Lívii prichádzali občas. Bola odsúdená na 15 rokov väzenia? Jej krása, kedysi jej najväčšia zbraň, za mrežami zvedla. Erika, jej spolupáchateľka, dostala 10 rokov. Hovorilo sa, že sa neustále hádajú a obviňujú jedna druhu z neúspechu. Ale Marína necítila radosť z ich utrpenia. Dokonca im anonymne poslala peniaze na základné potreby vo väzení. Keď to Matej zistil, spýtal sa prečo. Pretože nenávisť je horšie väzenie ako akákoľvek cela. Vyberám si byť slobodná. Vyberám si odpustenie. Nie kvôli ním, ale kvôli sebe. Kvôli nám, kvôli našim deťom. Nech vyrastajú s vedomím, že láska vždy víťazí, že dobro vždy triumfuje, aj keď to trvá. A tak sa dievča sirota, ktoré drhlo podlahy, zatiaľ čo jej sesternica sa predvádzala, stalo najrešpektovanejšou a najmilovanejšou ženou v meste. Nie pre bohatstvo, ktoré teraz mala, nie pre priezvisko, ktoré nosila, ale pre svetlo, ktoré z nej vyžarovalo svetlo niekoho, kto si vybral lásku pred nenávisťou, odpustenie pred pomstou, pravdu pred klamstvom. Jej príbeh sa rozšíril a inšpiroval ďalšie mladé ženy v podobných situáciách. Marína často dostávala listy od dievčat, ktoré jej ďakovali za to, že im ukázala, že popoluška nepotrebuje dobrú vílu, len odvahu, dôstojnosť a vieru, že dobro si vždy nájde svoju cestu. V jednom z tých listov mladá žena napísala: Pani Čiernohorská, naučili ste ma, že pravá krása nie je v tvári, ale v duši. Že skutočná sila nie je v zrážaní druhých, ale v pozdvihnutí seba samého. Ďakujem, že ste mi ukázali, že aj siroty môžu byť kráľovnami. Marína si ten list zaramovala. Vždy, keď život priniesol výzvy, a tie existovali aj v šťastí, čítala si ho a spomínala, odkiaľ prišla a kam sa dostala. Matej ju často našiel v kancelárii, ako číta tieto listy so slzami v očiach. Zmenila si toľko životov, hovoril, zmenili sme ich my, opravila ho. Tvoja láska mi dala krídla, tvoja dôvera mi dala silu. Sama by som stále drhla podlahy v dome mojej tety. Nie, nesúhlasil Matej. Vždy si mala krídla. Ja som mal len tú česť vidieť, ako sa rozprestierajú. A v búrkových nociach, keď hromy desili deti, sa Matej a Marína stretli v posteli s malými a rozprávali im príbehy. Obľúbený bol vždy ten istý. Príbeh o princovi, ktorý povedal nie falošnému sobášu, a o princeznej prezlečenej za slúžku, ktorá zachránila život kráľovnej. Je ten príbeh pravdivý, mamička? Pýtala sa vždy malá Sofia. Najlepšie príbehy sú vždy pravdivé, láska moja. Pretože keď je láska skutočná, život sa stáva rozprávkou. A tak v tej vile, ktorá už zažila zradu a klamstva, teraz vládla len láska, pravda a istota, že na konci dobro vždy zvíťazí. Pretože to je najväčšia pravda zo všetkých. Pravá láska nepozná spoločenské triedy, neskláňa sa pred povrchnou krásou, nepredáva sa za peniaze. Pretože pravá láska vidí dušu, nie tvár. Obdivuje charakter, nie peňaženku. A keď osud spojí dve duše, ich šťastie sa stáva silou, proti ktorej žiadna Lívia na svete nemôže bojovať. Pretože na konci najväčšou pomstou tým, ktorí nám ublížili, nie je nenávisť, ale šťastie. A Marína a Matej boli živým dôkazom tejto pravdy, budujúci svoje navždy každý deň, jedným gestom lásky za druhým. Nová kapitola. Vila Čiernohorských sa premenila na skutočnú svätyňu šťastia, ale osud si ešte prichystal prekvapenia, ktoré preveria silu tej lásky postavenej na pravdách a prekonávaní. Bolo jesenné ráno, keď sa naliehavo rozoznel zvonček a prerušil rodinné raňajky. Matej otvoril osobne, ako vždy, keď bol doma.
Vonku stál muž v stredných rokoch v ošúchanom, ale čistom obleku a nervózne držal fascikel s dokumentmi. Jeho oči boli zvláštne povedomé. Pán Čiernohorský, musím hovoriť s pani Marínou. Je to o jej minulosti, o jej rodičoch. Marina, ktorá sa priblížila, keď počula svoje meno, pocítila, ako sa jej podlamujú kolená. Za všetky tie roky nikto nikdy nespomenul jej rodičov okrem nejasných informácií, že zomreli pri nehode, keď mala 5 rokov. Som Roman Farkaš, súkromný detektív. Posledných 20 rokov som hľadal dcéru Gabriela a Heleny Farkašových. Pani Marína, vaši rodičia nezomreli pri nehode. Boli zavraždení. Ticho, ktoré nasledovalo, prelomil len zvuk šálky, ktorá sa Maríne vyšmykla z rúk a rozbila sa na mramorovej podlahe. Matej ju okamžite podoprel a odviedol ju na pohovku v obývačke. Jolana, ktorá sa hrala s dvojičkami v záhrade, si všimla pohyb a odviedla deti do herne. Roman s trasúcimi sa rukami otvoril fascikel a odhalil staré fotografie, dokumenty, novinové výstrižky. Jedna fotografia obzvlášť prinútila Marínu vzlikať. Jej rodičia, mladí a usmievaví, držali bábätko, ktorým mohla byť len ona. Váš otec bol neúplatný prokurátor. Vyšetroval sieť obchodovania s vplyvom, do ktorej boli zapletené mocné rodiny v meste. Medzi nimi aj rodina Molnárovcov. Vaša teta Erika a jej manžel Karol, ktorý zomrel pred 10 rokmi, boli v centre schémy. Maríne sa krútil svet. Teraz všetko dávalo zmysel. Erikina skrytá nenávisť, neustále zlé zaobchádzanie, spôsob, akým jej vždy pripomínala, že by mala byť vďačná za strechu nad hlavou. Zosnovali autonehodu. Podplatili mechanika, aby sabotoval brzdy. Vaši rodičia išli tajne vypovedať, keď sa to stalo. Vy ste boli v ten deň v škole, preto ste prežili. Erika sa ponúkla, že sa o vás postará, aby si udržala fasádu a hlavne, aby sa uistila, že sa nikdy nedozviete pravdu. Matej pevne stísol Maríninu ruku. Jeho tvár bola maskou potláčaného hnevu. Ako o tom všetkom viete a prečo sa objavujete až teraz? Spýtal sa. Roman akoby mu čítal myšlienky. Bol som partnerom Gabriela, vášho otca, pani Marína. V deň nehody som dostal vyhrážky. Povedali, že zabijú moju rodinu, ak budem pokračovať. Bol som z Babelec, mal som malú dceru. Ušiel som na vidiek, zmenil som si meno, žil som v úkryte. Ale vina ma zožierala všetky tie roky. Keď som sa dozvedel o Erikinom uväznení, keď som čítal o vašom príbehu v novinách, vedel som, že je čas povedať pravdu. Vytiahol ďalší dokument z fascikla. Toto je pôvodná správa z vyšetrovania vášho otca. Mená, účty, dôkazy. Všetko som si nechal. Mnohí zo zúčastnených sú už mŕtvi, iní sú vo väzení za iné zločiny. Ale niektorí sú stále na slobode a žijú si v luxuse postavenom na krvi. Marína náhle vstala a prešla k oknu. Vonku sa jej deti vrátili do záhrady a smiali sa, zatiaľ čo Jolana ich naháňala, predstierajúc, že je monštrum. Toľko nevinnosti, toľko čistoty. Ako mohla spracovať informáciu, že celý jej život bol ešte väčším klamstvom, než si predstavovala? Vedeli, že som dcéra ľudí, ktorých zabili, povedala Marína. Jej hlas bol takmer šepot. Preto to zlé zaobchádzanie. Nebola to len krutosť. Bola to pomsta. Pomsta na nevinnom dieťati. Roman sklonil hlavu zahanbený. Mal som vás hľadať skôr. Mal som vás chrániť. Ale strach. Strach ma paralizoval. Odvahu som našiel až teraz, keď som videl, že ste sa stali silnou ženou, s rodinou dostatočne mocnou na to, aby vás ochránila. Matej vstal, jeho prítomnosť ovládla miestnosť. Máte viac dôkazov? Niečo, čo môžeme použiť legálne? Mám všetko. Nahrávky, dokumenty, dokonca aj videopriznanie od Karola pred jeho smrťou. Mal rakovinu v terminálnom štádiu a chcel si očistiť svedomie. Všetko priznal kňazovi, nevediac, že som v kostole nainštaloval kamery s pomocou samotného farára, ktorý tiež poznal Gabriela. Nasledujúce dni boli vírom udalostí. Matej zmobilizoval tým najlepších právnikov v krajine. Dôkazy boli odovzdané úradom a začalo sa nové vyšetrovanie. Prípad nabral celonárodné rozmery. Príbeh siroty, ktorá zistila, že jej rodičov zavraždila vlastná rodina, ktorá ju prijala, šokoval krajinu. Lívia sa z väzenia pokúsila vyjednať dohodu o vine a treste, odhalujúc ďalšie špinavosti svojej matky a ďalších zúčastnených. Jej krása úplne zmizla. Stres, zlá strava vo väzení a hlavne absencia drahých kozmetických procedúr ju premenili na tieň toho, čím bola. V zúfalom pokuse znížiť si trest napísala list Maríne.
List prišiel jedného daždivého popoludnia. Marina váhala, či ho otvoriť, ale Matej ju povzbudil. Potrebuješ to, aby si sa pohla ďalej, nech už v ňom napísala čokoľvek. Sesternica Marína, alebo by som mala povedať pani Čiernohorská. Viem, že si nezaslúžim tvoje odpustenie, ale potrebujem, aby si vedela celú pravdu. Vyrastala som počúvajúc matku, ako hovorí, že tvoji rodičia sú zodpovední za naše nešťastie, že keby nebolo toho vyšetrovania, stále by sme boli bohatí a rešpektovaní. Od detstva ma otrávila touto nenávisťou, ale bolo toho viac. Bála som sa ťa. Bála som sa, že aj napriek všetkému zlému zaobchádzaniu budeš žiariť viac ako ja. A ty si žiarila, Marina. Tvoja dobrota bola zrkadlom, ktoré odrážalo moju skazenosť. Preto som ťa musela ponižovať, zosmiešňovať. Pretože v hĺbke duše som vždy vedela, že si lepšia ako ja. Keď som zistila o maminom pláne proti tete Jolane, snažila som sa ju odhovoriť, ale povedala, že je to naša jediná šanca dostať sa z tej skrytej chudoby, v ktorej sme žili. Áno, Marina, boli sme roky na mizine. Všetky tie drahé šaty, šperky, všetko bolo prenajaté alebo kúpené za peniaze požičané od úžerníkov. Boli sme zúfalé. Nežiadam o odpustenie. Viem, že si ho nezaslúžim. Ale potrebovala som, aby si vedela, že monštrum, ktoré si poznala, bolo kedysi tiež obeťou. Nič z toho, čo som urobila, to neospravedlňuje, ale vysvetľuje to. Dúfam, že budeš šťastná. Skutočne šťastná. Je to ironické, ale ty si dosiahla všetko, čo som ja predstierala, že chcem. Pravú lásku, rodinu, rešpekt. Zatiaľ čo ja, ktorá som mala všetko na dosah, som to stratila vlastnými činmi. Lívia. Marina opatrne zložila list. Slzy jej ticho stekali po lícach. Matej ju objal a nechal ju vyplakať všetku ťarchu týchto odhalení. Vyšetrovanie rýchlo napredovalo. Boli zapletené ďalšie rodiny, niektoré z najrešpektovanejších v meste. Škandál bol obrovský. Majetky boli skonfiškované, účty zablokované, reputácie zničené. Erika dostala doživotie za smrť Gabriela a Heleny Farkašových okrem ďalších obvinení. Počas súdneho procesu sa stalo niečo mimoriadne. Katarína Molnárová, tá istá, ktorá pred rokmi utiekla zo svadby s Matejom, sa objavila ako svedok. Vrátila sa zo zahraničia, kde žila s Dávidom a ich 3 deťmi. Jej svedectvo bolo zdrvujúce. Potvrdila sfalšovaný list, odhalila rozhovory, ktoré počula medzi Erikou a vlastnou matkou o plánoch na manipuláciu a navyše predložila zvukové nahrávky, ktoré tajne urobila počas príprav na svadbu, kde obe ženy diskutovali o tom, ako si po úspešnom podvode rozdelia peniaze. Po pojednávaní Katarína vyhľadala Mateja a Marínu. Bola iná, zrelšia, sebavedomejšia. Sprevádzal ju Dávid, jednoduchý, ale výrazný muž. Matej, Marína, musela som to urobiť. Nielen pre spravodlivosť, ale aj pre seba. Všetky tie roky som niesla vinu, mysliac si, že som ti zničila život, Matej. Teraz vidím, že to bolo to najlepšie, čo sa nám obom mohlo stať. Pozrela na Marínu s úprimným obdivom. Si výnimočná. Čítala som o tvojej nadácii, o práci so sirotami. Dávid a ja by sme radi prispeli. Nemáme veľa, ale založil si úspešnú firmu na úpravu záhrad. Z tohto stretnutia sa zrodilo nepravdepodobné priateľstvo. Oba páry sa začali pravidelne stretávať. Deti Kataríny a Dávida sa hrali so Sofiou a Samuelom. Bolo to, ako by vesmír utkal zložitý koberec, kde boli všetky vlákná, aj tie najtmavšie, potrebné na vytvorenie konečného vzoru. 6 mesiacov po odhaleniach urobila Marina rozhodnutie, ktoré všetkých prekvapilo. Chcela navštíviť hrob svojich rodičov, ktorý bol na Erikin príkaz zničený a opustený. Matej zmobilizoval tým, aby hrobku úplne obnovili a premenili ju na krásny pamätník. V deň návštevy ich čakalo prekvapenie. Na cintoríne sa zhromaždili desiatky ľudí. Boli to starí kolegovia Gabriela, ľudia, ktorým ako prokurátor pomohol, rodiny, ktorým vďaka jeho práci bola poskytnutá spravodlivosť. Všetci tam boli, aby si uctili jeho pamiatku a podporili jeho dcéru. Pristúpil starší pán, opierajúc sa o palicu. Pani Marina, váš otec zachránil môjho syna pred falošným obvinením. Mohol si vziať ľahký prípad cestu, ktorú všetci chceli, ale on vyšetroval, dokázal jeho nevinu. Môj syn je dnes lekár, má rodinu. Všetko vďaka Gabrielovi Farkašovi. Príbeh za príbehom sa zdieľal. Marina zistila, že jej rodičia boli pre mnohých ľudí hrdinami. Že ich odkaz prežil cez životy, ktorých sa dotkli. Román, detektív, priniesol niečo špeciálne. Krabicu, ktorú Gabriel nechal v jeho kancelárii s pokynmi, aby ju odovzdal Marine, keď bude mať 18 rokov.
Vnútri boli listy od rodičov pre dcéru, písané počas rokov, predstavujúci, aká bude v každom veku. Marina čítala listy nahlas. Jej hlas bol zlomený, ale pevný. Jej matka písala o snoch, ktoré pre ňu mala. O tom, akou ženou dúfala, že sa stane. Jej otec hovoril o spravodlivosti. O tom, že treba robiť správnu vec, aj keď je to ťažké. V jednom z posledných listov, datovanom len týždeň pred nehodou, Gabriel napísal niečo prorocké. Moja drahá Marina, ak toto čítaš, znamená to, že sa nám niečo stalo. Vec, že práca, ktorú robíme, je nebezpečná, ale potrebná. Ak tu nebudeme, aby sme ťa ochránili, buď silná. Krv, ktorá ti koluje v žilách, je krv bojovníkov, ľudí, ktorí sa nesklonia pred nespravodlivosťou. Ale vždy si pamätaj, najväčšie víťazstvo nie je poraziť nepriateľov, ale nestáť sa ako oni. Udrž si svoje srdce čisté, dcera moja. Láska vždy zvíťazí nad nenávisťou, svetlo vždy zvíťazí nad tmou. Ocko. V ten večer sa Marina a Matej dlho rozprávali o budúcnosti. Nadácia sa rozšíri, teraz s oddelením venovaným poskytovaniu bezplatnej právnej pomoci rodinám obetí trestných činov. Bude sa volať Nadácia Gabriela a Heleny Farkašových pre spravodlivosť a pomoc. Ale osud mal ešte jednu kartu v rukáve. O 2 týždne neskôr, počas rutinnej prehliadky, Marina zistila, že je opäť tehotná. Tentoraz len jedno dieťa, ale správa prišla nabitá symbolikou. Chcem, aby sa volal Gabriel, ak to bude chlapec, alebo Helena, ak to bude dievča, povedala Matejovi, ktorý ju v slzách objal. Tehotenstvo prebiehalo pokojne. Marina pokračovala v práci v nadácii až do 7. mesiaca, keď Matej trval na tom, aby si oddychla. Počas tohto odpočinku začala písať knihu, v ktorej rozprávala celý svoj príbeh. Nie z pomsty alebo pre slávu, ale aby iní ľudia v podobných situáciách vedeli, že vždy existuje nádej. Pôrod sa uskutočnil jedného jarného rána. Helena sa narodila s očami babičky, ktorú nikdy nepoznala, ale ktorá akoby žila prostredníctvom nej. Jolana, teraz čestná prababička, plakala, keď prvýkrát držala dieťatko v náručí. Má silu Farkašovcov a srdce pravých čiernohorských, povedala matriarcha, odkazujúc nie na krv, ale na charakter. Dvojičky, teraz 6-ročné, boli nadšené zo svojej malej sestričky. Sofia pripravila kresby na výzdobu izby a Samuel osobne vybral plyšového medvedíka, ktorý mal byť Heleninou prvou hračkou. Život plynul ďalej ako vždy, so svojimi vzostupmi a pádmi. Matejová firma čelila kríze, keď sa konkurent pokúsil o korporátny prevrat, ale s podporou Mariny a lojalitou zamestnancov túto výzvu prekonali. Nadácia rástla a otvárala pobočky v ďalších mestách. Marina sa stala rečníčkou a delila sa o svoj príbeh na univerzitách a podujatiach. Na jednej z týchto prednášok sa k nej po prezentácii priblížila mladá žena. Mala stopy násilia, zle zamaskované make-upom. Pani Čiernohorská, som v podobnej situácii ako vy. Bývam s príbuznými, ktorí ma týrajú, ale nemám kam ísť. Čo mám robiť? Marina chytila ruky mladej ženy a v tých vystrašených očiach videla samú seba. Poprvé, musíš vedieť, že nie si sama. Po druhé, že si zaslúžiš rešpekt a dôstojnosť. Dám ti svoju osobnú vizitku. Zavolaj mi zajtra. Nadácia má podporné programy, bezpečné útočisko, pomoc so štúdiom a prácou. Dostaneš sa z tejto situácie, sľubujem. Mladá žena, menom Beata, skutočne zavolala. Bola prijatá nadáciou, dokončila si štúdium a o niekoľko rokov neskôr sa stala jednou z koordinátoriek projektu. Jej príbeh sa pridal k stovkám ďalších, ktoré našli nádej vďaka Marininej práci. Marinina kniha bola vydaná s obrovským úspechom. Autorské práva boli predané pre televízny seriál s podmienkou, že všetky príjmy budú venované nadácii. Seriál oslovil milióny ľudí a vyvolal vlnu udaní domáceho násilia a utajovaných zločinov. Erika zomrela vo väzení na infarkt. Lívia bola po odhalení ďalších zločinov preložená do väznice s minimálnym stupňom stráženia. Vedelo sa, že začala učiť ostatné väzenkyne čítať a písať, možno hľadajúc nejaké vykúpenie. Uplynulo 10 rokov od odhalení o smrti Marininých rodičov. Malá Helena rástla silná a odhodlaná, so zmyslom pre spravodlivosť svojho detka, ktorého nikdy nepoznala. Sofia prejavila talent pre medicínu a snívala o práci s lekármi bez hraníc. Samuel, prekvapivo, mal nadanie pre právo a hovoril, že chce byť prokurátorom ako jeho detko Gabriel.
Jedného zvláštneho večera na 15. výročie svadby Mariny a Mateja sa rodina zišla na intímnej večeri. Jolana, teraz 85-ročná, ale stále bystrá a aktívna, predniesla prípitok. Na rodinu, ktorú sme si vybrali vybudovať, na lásku, ktorá prekonáva všetky prekážky, na spravodlivosť, ktorá aj keď neskoro vždy príde. A hlavne na Marínu a Mateja, ktorí mi ukázali, že šťastné konce existujú, len treba mať odvahu si ich napísať. Kým si pripíjali, zazvonil zvonček. Bola to Beáta, tá mladá žena, ktorej Marína pred rokmi pomohla, teraz sebavedomá a úspešná žena. Nebola sama. Priviedla so sebou asi 5-ročné dievčatko. Pani Marína, pán Matej, prepáčte, že ruším oslavu, ale musela som vám predstaviť svoju dcéru. Trvala na tom, že spozná ženu, ktorá zachránila jej mamičku. Dievčatko, plaché, podalo Maríne kresbu. Bol to farebný hrad s princeznou v okne a krivo napísanou vetou farebnými ceruskami. Ďakujem, že si zachránila moju mamičku. Marína objala dieťa, slzy jej voľne stekali. V tej chvíli sa kruh uzavrel. Zlo spôsobené Erikou a ďalšími sa premenilo na dobro. Bolesť sa stala účelom. Utrpenie vytvorilo empatiu. Beáta bola pozvaná na večeru. Kým jedli, rozprávali sa a smiali, Matej pozoroval svoju rozšírenú rodinu. Svoju žiarivú manželku, zdravé deti, šťastnú Jolanu, priateľov, ktorí sa stali rodinou. Pomyslel na ten osudný deň, keď pri oltári povedal nie, keď si vybral pravdu pred pohodlnosťou. Marína si všimla jeho zamyslený pohľad a zašepkala: Nad čím premýšľaš? Že každé nie, ktoré povieme zlu, je áno pre dobro. Povedal som nie falošnému sobášu a áno nájdeniu teba. Ty si povedala nie nenávisti a áno láske. Naši biologickí rodičia nás možno sklamali rôznymi spôsobmi, ale my ten cyklus prelamujeme. A prelamovanie cyklov bolo presne to, čo robili každý deň. Každé dieťa prijaté nadáciou, každý mladý človek, ktorý dostal príležitosť, každý príbeh o prekonaní bol víťazstvom proti silám, ktoré sa snažili udržiavať zlo. O niekoľko rokov neskôr, keď Sofia, Samuel a Helena boli dospelí, každý si išiel vlastnou cestou, ale niesli si hodnoty svojich rodičov, sa Marína a Matej presťahovali do menšieho, útulnejšieho domu. Vila sa premenila na sídlo nadácie, teraz už medzinárodnej inštitúcie. Sediac na verande a pozorujúc západ slnka, často prijímali návštevy, ľudí, ktorých životy ovplyvnili, deti, teraz už dospelé, ktoré boli zachránené zo situácie, akú prežila Marína. Jedného dňa prišlo posledné prekvapenie. Objavil sa právnik s dokumentmi. Lívia zomrela vo väzení prirodzenou smrťou, ale zanechala závet. V ňom žiadala, aby jej pozostatky boli spopolnené a popol odovzdaný Maríne spolu s posledným listom. Marína váhala, ale rozhodla sa ho prečítať. Sesternica, keď toto dostaneš, už budem preč. Posledné roky som sa snažila pochopiť, ako som sa stala monštrom, ktorým som bola. Odpoveď je jednoduchá. Voľby. Každá malá krutá voľba ma viedla k väčším krutostiam. Ty si sa však rozhodla inak. Aj keď si mala plné právo nenávidieť, vybrala si si lásku. Aj keď si mala plné právo pomstiť sa, vybrala si si odpustenie. Nežiadam ťa, aby si si môj popol nechala. Ale žiadam ťa, aby si ho rozsypala na nejakom peknom mieste, kde by konečne mohol slúžiť nejakému účelu, možno vyživiť kvety, ktoré prinesú svetu krásu, niečo, čo som ja zaživa nikdy neurobila. Ďakujem, že si bola zrkadlom, ktoré mi, aj keď mi ukazovalo moju škaredosť, ukázalo aj to, že zmena je možná, aj keď pre mňa už príliš neskoro. Odpočívaj v pokoji, sesternica. Zvíťazila si, Lívia. Marína a Matej odniesli popol do záhrady nadácie, kde bol pamätník všetkým obetiam domáceho násilia. Tam rozsypali popol, ktorý sa zmiešal so zemou, kde kvitli stovky bielých rúží, každá predstavujúca zachránený život. Nakoniec sa príbeh Maríny a Mateja stal mestskou legendou, rozprávanou a prerozprávanou v rôznych obmenách, ale vždy s rovnakým ponaučením. Pravá láska nepozná spoločenské triedy. Dobrota je silnejšia ako krutosť a nikdy nie je neskoro vybrať si správnu cestu. A tak, v to zlatisté popoludnie, keď slnko zapadalo a na oblohe sa objavili prvé hviezdy, Marína sa pritúlila k Matejovi, vediac, že vybudovali niečo viac než len šťastný koniec. Vybudovali odkaz lásky, ktorý bude naďalej meniť životy po celé generácie. Koniec sa hojte zasnené srdcia. Aká neuveriteľná cesta Maríny a Mateja však. Ich príbeh nám dokazuje, že skutočné rozprávky nie sú o hradoch a korunách,
ale o odvahe, dôstojnosti a neotrasiteľnej sile pravej lásky. Videli sme sirotu, s ktorou zaobchádzali ako s otrokyňou, ako sa pozdvihla so šľachetnosťou, ktorá pramenila z duše, a dediča, ktorý povedal nie impériu, aby povedal áno vlastnému srdcu. Učia nás, že vo svete, ktorý si tak často cení to, čo máte, je v skutočnosti dôležité to, kým ste. Marínina cesta je silnou pripomienkou. Nezáleží na tom, akým poníženiam ste čelili alebo odkiaľ pochádzate, vaša hodnota sa nedá znížiť a vaša budúcnosť nie je napísaná rukami tých, ktorí vám ublížili. Teraz chceme počuť vás. Ktorý moment tohto príbehu vás najviac dojal? Matejova odvaha pri oltári? Marínino nočné odhalenie? Alebo sila odpustenia na konci? Napíšte nám do komentárov, aké ponaučenie si z tohto príbehu odnášate. Najinšpiratívnejšie nápady a návrhy na nové príbehy sa môžu stať našim ďalším videom. Zdieľajte tento príbeh, aby viac ľudí uverilo v kúzlo dobra. Srdečne vás objímam a vidíme sa na budúce, kde opäť dokážeme, že láska je najrevolučnejšou silou vo vesmíre.